Čau Tom. Čau. Hele, zapal jsem zrovna kameru a... Prečo? Tak lepšie sa mi baví, keď nemáme kameru. OK, ale abych chtěl, aby ty naše myšlenky se přenesly na druhou stranu, aby jsme něco jako lidem dali. Preto jsme tu, je to tak. OK, takže já vás zdravím tady u našeho podcastu Zlepšování schopností. Presne tak. Já jsem si přichystal dneska takový téma, a to je komunikace mezi lidma, protože já se často střetávám s tím, že lidi prostě se dostávají do hádek, jo, a je to jedna z nejčastějších věcí, které já řeším s lidma, a to je to, že prostě někdo s někým komunikuje a furt se hádají. A teď já se snažím jako rozplíst tu věc, jo, a nějakým způsobem to urovnat a zlepšit to. Takže tak nějak jako vnímám, že komunikace s lidma je taková velice problémová a o tom bych se dneska chtěl s tebou pobavit. Takže súhlasím. Asi to není potřeba nějak víc rozmazávat, jdeme rovnou na to. Pojďme na to. A když bych se měl zeptat tebe, komunikace, proč lidi zažívají ty těžkosti v té komunikaci a na co by si měli dát pozor, aby se jim líp komunikovalo? OK, takže začneme tou prvou časťou, prečo zažívajú tie problémy v tej komunikácii. Čo je to komunikácia? Komunikácia je, že človek chce preniesť nejakú myšlienku, slova alebo nejaký predmet na tú druhú stranu, tomu, ku komu komunikuje. Najväčší problém, ktorý tam dochádza je, že ja ti idem odovzdať nejakú myšlienku a tomu druhému človeku niekedy, čo mi ide povedať, čo, bude to dobré, bude to zlé? A už tam má nejaký filter, cez ktorý počúva tú komunikáciu. A teraz otázka, ja mu niečo poviem a dorazí to tam vôbec do tej mysli. Čo vidí v tej mysli? Aký obrázok on zachytí z toho, čo ja mu poviem? Často sa nám stane, že tí ľudia, ktorí sa dvaja hádajú, vieš, že tá jedna strana komunikuje 2 minúty alebo 5 minút nejakú situáciu a na tej druhej strane vidie z toho 10-sekundový záznam, kedy bol schopný zaznamenať len prvé 2 vety. Vidíš to? Celé zlé. To je určitě velký problém. A teďkon, co já s tím můžu dělat, když teda já chci odkomunikovat nějakou myšlenku a nechci, aby se stalo to, že on si z toho odnese něco a teď bude vytrhávat ty věci z kontextu třeba, jo, a dostaneme se do dalších komplikací. Co já můžu dělat pro to, abych fakt jako přenesl tu myšlenku na tu druhou stranu, jak říkáš? To je dobrý bod a to zase súvisí s tými schopnosťami človeka a bavíme sa o zlepšovaní schopností človeka, tak je to presne o tom, že aj v tomto prípade ten, ktorý vysiela tú komunikáciu, ten, kto je zdroj tej komunikácie, musí si byť vedomý toho, že on je ten, kto vedie tú komunikáciu a musí zabezpečiť, že na tej druhej strane sa to udeje. Takže ak máš veľkú myšlienku, ktorú chceš preniesť na druhú stranu, musíš ju rozdeliť na malé kúsky a zistiť, ako to pochopil. Pretože ak dáš príliš veľa informácií naraz, tak tá myseľ alebo ten stroj má tendenciu sa niekde zaseknúť. Hlavne sa zasekne na takých veciach, na ktorých nesúhlasí, rozumieš? Jasne, no. Keď ja začnem s tebou komunikovať, počúvaj, Tom, chcem ti povedať niečo veľmi dôležité, ale v tom zelenom vyzeráš proste, sa ti to nehodí. A teraz ti začnem hovoriť niečo, čo ti chcem dôležité povedať, no tak veľa ľudí sa zasekne na tom, ako ja zle vyzerám, čo má on so mňou, tak ty zle vyzeráš, vieš, a už začne tam boj, nepriateľ. Vytvoríš si nepriateľa, ktorého nechceš. Hej? Takže toto je taký bod, kedy vzniká ten problém, že musíš to mať pod kontrolou ty. To je určitě pravda. Často já se setkávám s tím, že někdo chce něco komunikovat a teďkon ty potřebuješ, aby tu myšlenku, kterou teda já vysílám k tobě, aby na té druhé straně vznikl nějaký ten souhlas s tím, že ano, takhle nějak to zhruba je. Protože pokud tohleto já nevytvářím, tak si tam spíš vytvářím nějakého toho nepřítele proti sobě. Tak. A teď jasný, že tu komunikaci neposunem dál. Takže chápu to správně tak, že já bych si měl teda nějakým způsobem ujišťovat o tom, že něco povím a teď jestli on tomu rozumí. Presne tak. To je základ toho, lebo ty nevieš, koho máš na druhej strane. Dobre, ak niekto je, koho poznáš dlhodobo, tak je to fajn, ale často ľudia majú takú tú sociálnu masku. Vieš, že prídeš, stretneš sa, ako sa máš? Dobre. Hej, a teraz, keby si bol vytrvalý a spýtaš sa ho, no dobré, ako sa teda máš? Ako sa máš s rodinou?
ako sa máš v práci, ako tvoji rodičia, ako tvoje deti, tak ideš hlbšie do neho a už teraz to pozlatko odpadne a on ti začne komunikovať. Ale to je presne to, že ty musíš byť ochotný si vypočuť to, čo on hovorí a na tej jeho vlne mu posúvať tie informácie tak, aby si bol istý. Lebo ak ty prídeš, že ty nadšený z futbalu, že wow, to bol úžasný zápas, ja som to videl, alebo ja neviem, z akékoľvek akcie, a ten na druhej strane sa tvári, že je tiež šťastný, ale vnútri ho niečo trápi, tak on ťa vôbec nebude počúvať. Ty potrebuješ od neho zistiť. Zaujímať sa o toho človeka, zistiť, čo on tam má, aby si tú komunikáciu mohol správne vsunúť. Takže v podstatě potřebuji vytvořit takový jakoby, dobrý podmínky nebo takovou atmosféru, aby došlo vůbec nějaký komunikaci. To je otázka, či vytvoriť, alebo sa pridať k tej komunikácii, alebo do tej atmosféry, v ktorej sa on nachádza. Lepšie je sa pridať a potom tú aktuálnu scénu zmeniť na to, čo chceš. To je lepšia varianta, pretože ak sa snažíš vytvoriť tú super náladu, ty nevieš, čo on tam zažíva na tej druhej strane a čo mu behá v tej mysli. A keď on ju nemá pod kontrolou, tak sa k tebe nedokáže pripojiť veľmi rýchlo. Nedokáže mať tú atmosféru a zdieľať ju s tebou, lebo jeho stále trápi tu niečo v tej mysli. Takže v podstatě potřebuješ to z něho vytáhat, co se děje v té jeho hlavě, jo? A aby mu se teda nějakým způsobem ulevilo od toho a potom můžete posunout tu komunikaci nějakou dál. Určite. Až 100% to platí v bode, keď je hádka. Hej? Ako tam cez inak neprídeš len tým, že zistíš, čo v skutočnosti, aké obrázky on sa pozerá v tej mysli a čo tam on rieši, za aký problém on rieši. Lebo iba keď to zistíš, tak môžeš na to správne reagovať a presunúť to, čo ty chceš povedať tomu dané osobe. No dobře, a teď vlastně my, když se jako začneme o něčem bavit, tak častokrát lidi jako nad tím takhle jako ani nepřemýšlí, že já se s někým bavím a teď úplně z ničeho nic najednou vznikne úplně obrovská nějaká hádka a jsem v situaci, ve které jsem původně ani jako si nemyslel, že v ní skončím a teď jsem naštvaný na toho druhýho, ten druhý je naštvaný na mě. Takže tady z toho vyplývá, že v tenhle ten moment, co můžu dělat, je to, že ujišťovat se, jestli teda, OK, na druhé straně není můj nepřítel, jo, ale já si ho možná tvořím tou svojí komunikací. Jak teda řešit ty vypjaté situace, tady tyhle, když už teda dojde do té hádky? Celé sa točíme už aj v tom prvom dieli, o ktorom sme sa bavili, je, že človek dokáže zvládať ten život lepšie, keď ho mu rozumie. A človek je v podstate život. Hej? A komunikácia je život. Takže dôležité je sa zaujímať o tú danú osobu na druhej strane a tak trošku upustiť od toho svojho ega, že ja ti teraz ukážem, aké si ty blá, ja ti to nandám tou svojou komunikáciou a ja som lepší. Nie. Upustiť od tohto a skôr sa zaujímať od toho človeka, čo ho skutočne trápi a s čím má problém. Neznamená to, že ja s ním musím súhlasiť nevyhnutne, keď on mi to vykomunikuje, ja som ticho a nereagujem na to. Je to len o tom, že v skutočnosti viem alebo chcem zistiť tú podstatu toho problému, ktorý on vníma. Pretože on fakt môže vnímať najväčší problém toho, že ja som prišiel oblečený tak, ako som prišiel oblečený a cez ten pocit toho, že vyzerám strašne, môže filtrovať akúkoľvek ďalšiu komunikáciu smerom k mne. Hej. Takže ja, keď toto odhalím, že jemu to vadí, tak poviem, vieš čo, tak vydrž. A čo máš rád? Čo by som si mal dať na seba? Sako? Výborne, idem si ho zobrať. Okay. Takže teď jsme rozebrali nějaký mechanismus toho, že já možná můžu filtrovat nějaké věci skrz něco. A teď jaký ty lidi nejčastěji dělají ty chyby v té komunikaci? Chci se s někým bavit, jo? Nebo třeba mám i nějaký problém. A vím, že na té druhé straně to způsobí jakoby, možná nějakou hádku nebo něco takového. Vím o něčem, co mě trápí. Vím, že toho druhého člověka to taky naštve, ale je potřeba se o tom bavit. Jaký bariéry, čemu by se vyhnout, nebo co tam ty lidi jako dělají špatně třeba? Prvá základná vec, tá chyba, ktorá si myslím, že je, že príde a trestne to medzi dvere, rozumieš? Príde a vysype to na ňa. Hej. Prvá základná vec je pripraviť toho človeka na to. Pretože sme sa bavili aj o tom strese. Ak ty prídeš, stres, jedna z tých definícií stresu je,
keď urobíš niečo príliš rýchlo, čo ten druhý nedokáže akceptovať. Nie? Takže keď prídeš a povieš mu Miláčik, zlato, alebo vieš čo, Peťo, kolega, mám takúto situáciu a neviem si s ňou rady a potreboval by som to vyriešiť. Toto a toto je tá daná vec a viem, že to nie je príjemné, ale rád by som to vyriešil, tak skúsme sa na to pobaviť. Že neprídeš za ním, počúvaj, ty si taký hajzel, to čo si tu urobil. Toto spôsobí stres nie že u teba, ale aj u ňoho a automaticky vieš, keď vystresuješ toho druhého človeka, alebo dostaneš do hnevu, čo máš tendenciu robiť ty? No, začít taky do toho hnevu. Presne tak. Takže tá prvá chyba, ktorá je, že proste na toho človeka vyštartovať, keď to on vôbec nečaká. Tam začína teda riadny boj. Hej. A to je zase vecou, neviem, aké máš ty na to riešenie, možno mi na to dáš nejaký bod, ale pre mňa základ, aj keď pomáham tým podnikateľom a s nimi sa bavím, je dostať jeho schopnosti, komunikačné schopnosti, keď už sa bavím o tom zlepšovaní schopností, tak dostať jeho komunikačné schopnosti na takú úroveň, že má tú odolnosť čeliť takýmto situáciám. On ako majiteľ, on ako manažér, on sa stretá s kopec ľuďmi a to je presne to, čo on musí robiť. Má to pod kontrolou, tú svoju komunikáciu a tú psychickú imunitu, alebo ten pitch, o ktorom sa bavili. Psychická imunita človeka. Že tu zvyšovať práve tým, že takéto situácie dostane pod kontrolu. Ako sa na to pozeráš ty? Aké ty vidíš tam tá prvá chyba, ktorú človek robí v komunikácii, alebo druhá, to je jedno. Určitě souhlasím s tím, že trénink nějaký pomůže tady na to. Mimochodem na to děláme super tréninky, ale k tomu se ještě můžeme dostat. Kdy a jak. Já častokrát s lidma řeším takovou věc, že ano, vím, že teď se potřebuji pobavit tady třeba s kolegou v práci a vím, že to nebude jako příjemný, tak já často ty lidi připravuju na to, aby oni byli odolní ve smyslu toho, že povím nějakou věc a teď být připravený na to, že z druhé strany přijde jakoby nesmyslná odpověď. Okay. A to se častokrát může dít, že ty jsi mluvil o tom, že mám nějakou těžkou záležitost a na druhé straně to vytváří stres. Jo? On tam zákonitě prostě začne vznikat. Jo? A teď já se musím připravit na to, že párkrát možná dostanu úplně nelogickou odpověď nebo něco, co vůbec nedává smysl. Jo? Ale my potřebujeme tím projít. Jo? A tak já ty lidi kolikrát připravuju na to, že hele, buď na to ready, až ti ten druhý člověk řekne nějakou jako nesmyslnou věc, ty jenom musíš zopakovat na furt dobrý emoci tu věc, kterou chceš řešit. Jo? Že být furt jako emočně furt dostatečně nahoře, protože jinak se z toho nevyhrabete. Ani jeden, ani druhý. Jo? Takže ty možná 5krát si poslechneš nějakou blbost, úplný nesmysl z druhé strany, úplně v pohodě. Ty s tím nemusíš souhlasit, je to úplně v klidu. Znovu se zeptej na tu otázku, nebo znovu řekni to, co je potřeba udělat, ale řekni to na pokud možno co nejvyšší jako nějaký emoční úrovni. Jo, ne, že tam prostě do něho budeš to sypat, ne, že půjdeš ty sám do toho nervu, že se tam začneš stresovat, jo, protože přesně tu situaci tím nevyřešíš. Jo. Takže to je taková věc, jak já se na to dívám, že být ready na to, že přijde blbost. Okay. Jo, protože s tím člověkem to může zamávat, to, co řešíte. Jo, ty jenom OK, nestáhnout se dolů na tu úroveň stresovou, ale znovu to tam poslat a tu komunikaci na nějaký vyšší úrovni. Súhlasím s tebou. Ja mám ďalší možno príklad, taká tá chyba, ktorá je, vieš, že teraz si zober, že prídeš a povieš niečo, čo sa nepáči tej druhej strane. A z niečoho ju obviníš. Ja vymyslím si. Rozbil si tú stoličku, tá moja stolička, ty si tam sedel, ja som ťa videl. A ten začne. Ja som rozbil tvoju stoličku, ty si mi postral kávovár minule, keď si bol robiť kávu, to bolo celé zlé, som videl, ako si tam rozbil. A to obviňovanie a zrazu sa dostaneš do toho, aby si vyriešil nejaký jeden bod, že nekontrola tej svojej mysle a v podstate nerozumenie tomu, ako ten mechanizmus funguje, ťa zavedie do toho, že nevyriešiš ani ten jeden problém, ale si robíš kopec ďalších problémov. Takže ten prvý bod, ktorý je a to súvisí presne s tým, že keď ty očakávaš, že príde z tej druhej strany tá blbosť,
tak sa nechytí tej blbosti. Lebo to je potom nekonečný cyklus obviňovania a hľadania somarín, ktoré nejako nesúvisia s tým, aby si vyriešil ten prvý bod, ktorý si vyriešil. A to krásne si pomenul, že áno, na tej vysokej úrovni máš prísť a znovu zopakovať, vieš čo, dobre, áno, máš pravdu, posral som ten kávovar, ale prosím ťa, z tej stoličky, čo sa stalo tej stoličke, lebo akože nechápem. Sa stalo tebe, alebo vieš o tom niečo? Vieš. A môžeš pekne vrátiť, ale zase to je otázka toho, a to sa bavíme zase o základoch, je do akej miery rozumieš ty svoje mysli a do akej miery ju máš pod kontrolou. V tom dobrom slova zmysle. A na to sú tiež tréningy, na to sú tiež semináre a kurzy, ktoré robíme, ktoré vás naučia, alebo ťa naučia, ako rozumieť tie mysli a z čoho sa vlastne tá mysl skladá. Hej? A tá komunikácia neuveriteľne súvisí s zmyslou, lebo komunikácia je, že začiatok nejako prebieha a koniec. Nie je to neustály sled informácií z jednej alebo z druhej strany. Je to začiatok, priebeh a koniec. Aby si dosiahol nejaký výsledok, čo chceš dosiahnuť. OK, takže na nějaký trénink asi určitě můžeme pozvat, to by bylo nejlepší. Takže v podstatě zkrátka je to o tom naučit se tomu čelit, jo, že tam není nějak vyloženě nějaký zaklínadlo. Lektvar, ale je to v podstatě o tom naučit se být dostatečně obrněný na to, že tebe to nerozhazuje a nevytváří ti to nějaký jakoby úvahy v mysli, který potom startují tu. Když dám třeba příklad nějaký, chci se tady bavit o tom, jak vyřídíme financi na příští měsíc, jo, třeba s partnerkou, jo, nebo něco takového. A teďkon přináším tu komunikaci a je to o tom naučit se zvládnout to, že mi tam bude něco vykládat, aby mě to nerozjíždělo moje vlastní jako nějaký úvahy a abych já nešel někam jinam, ale držel se furt toho tématu. Takže to je jenom o tom se obrnit dostatečně. Otázka, ja by som to možno nenazval, že obrne, ale máš pravdu, že dá sa to aj takto poňať. Ja by som to povedal, že porozumieť a dostať kontrolu nad tým. Lebo obrniť znamená, že dať si tam, často ľudia hovoria, ja som sa nastal na niekoho a ja som to už vytesnil preč. OK. Ale otázka, máš to pod kontrolou, keď to príde na budúce, či to zvládneš? Alebo to zase len vytesniť preč. To znamená, keď to budeš tiesniť, tak za chvíľku budeš vytesnený so všetkým tým okolo seba a budeš v hajzlu, lebo všetko môžeš mať vytesnené okolo seba a vytesniť celý svoj život. Vytesním to, vytesním tohto a si v riti. Komunikačne si v riti. Takže ak chceš, tak musíš tomu porozumieť. A to obrnenie znamená, alebo pre mňa by to znamenalo, že porozumieš, ako tá komunikácia funguje. A to je to obrnenie. Okay. Tak je to porozumenie tomu životu a tej komunikácii. Super, děkuji. Takže tímhle bychom vás možná i mohli rovnou pozvat na jeden z našich komunikačních tréninků, který děláme. A to nám napište určitě, kdy takovýhle tréninky pořádáme. A nebo sledujte naše sociální sítě, kde pravidelně budeme dávat další info tady k tomuhle tomu, kdy, jaký kurzy a přednášky budeme dělat. A presne tak. Ještě něco, co by si chtěl dodat? Ja len, že teším sa pri ďalšom diele s vami, pri zlepšovaní schopností, pretože čím budeme lepší, tým sa budeme mať všetci lepšie. Takže dúfam, že ste sa niečo naučili a že sa budete mať lepšie než doteraz. Super, tak jo, tak se mějte hezky. Čau. Čau.